Vo svojom okolí som sa snažil nájsť ľudí, ktorí vybočujú z vybehaných koľají života a venujú sa nejakej zvláštnej činnosti alebo koníčku. Títo ľudia nestoja o nejakú publicitu. Cítia sa vo svojom svete dobre a len málo kedy sa združujú do skupín rovnakej záľuby. Ich koníček je pre nich všetkým. Chcel by som ich predstaviť a v rámci mojich možností ukázať, čomu venujú všetok svoj voľný čas. V dnešnej dobe pretechnizovanej málo ľudí pozná dejiny a málo ľudí sa zaujíma o históriu, ako sa zaujímam ja. Baví ma to a chcem vedieť o tom, kde, čo a jak začalo. Skrátka, kde sa snažili ľudia silou, mocou vydobiť bohatstva a ťaženie krajín a čo ja viem čoho, tak som sa začal zaujímať o zbrane tohto štýlu 13. 14. storočie, že baví ma to šable, meče, kdejaký, takéto veci. A chcel by som o tom trošku vedieť. Čítam literatúru, pozerám knihy, historické filmy, sledujem. No a chcem sa k tomu trošku tak vracať, ukázať, že aj teraz sa dá niečo v tej dobe dokázať tým štýlom histórie. No ináč je to trošku také pofidérne, ľudia si myslia, že som bol akýsika tento naivný, toto robím, hento robím, ale je to záujem, hovorím, baví ma to a chcel by som niečo vedieť. To, čo som vyrobil, tak zohnal som takú literatúru, staršiu literatúru, no rozmýšľal som, kde a ako, čo kam. No tak začal som vyrábať ten prvý meč, čo mám tu, možno aj na tom obrázku to bolo vidno. Má to okolo 7 kg. No ten bijak to má asi tak 4,5 kg. Sekera, tá je okolo takých tiež 3 niečo, 3,5 kg. No a skrátka to brnenie, čo som začal vyrábať, takisto tie krúžky a to v dnešnej dobe dosť problematicky zohnať voľaké podrobné veci na to. No tak som si z tých predajní a kde zohnal pérové podložky, tak som to montoval, tú drátenú košelu. Je to okolo 440 krúžkové tam namontovaných. No, je to iba predná časť, zadná časť by sa mala dorobiť. Zatiaľ mám spravenú len koženú, no ale na tie súboje a na to, čo by som chcel, by mi to stačilo. Kúpil som si knižku Staroveké zbrane, história, o čom, tak z tej knihy som niečo takéto vybral, z té zábery, ako to vyzeralo približne. Ináč to väčšinou samé nákresy. Tak čo som robil, tak to som si robil všetko sám väčšinou. Nemal som problémy. Tak problémy aj boli, no, zohnať materiál, čo ja viem, čo tamto, hento. Človek chodí, zháňa zo starých haraburdov všelijakých, špekuluje, no ale snažil som sa voľako si do toho dostať. No tak tá literatúra, no tak je tam opisované, ako sa vyrábala rukavica, ako sa vyrábali brnenie. No v tých dobách to boli cechy, ktoré to vyrábali, tam bolo viac ľudí, viac možností. Ja som si to skúšal sám na sebe, pred zrkadlom, jedno s druhým a tak. No a prispôsoboval jeden článok, druhý článok, či mi pasuje, či mi nepasuje. No a trošku som sa približoval tej dobe, ktorej to bolo asi tak približne štilizované. No ja neviem, no. Snažil som sa, možno tie ďalšie práce, možno, že budú lepšie, ak budem mať chuť na to robiť. No a keď chce človek niečo dokázať, snaží sa, musí. A ja si myslím, že dokáže a splní.
To je všetko.